veď mi joj. Tono! Tono! Kde ten chlap len trčí? Vieš, koľko zas bruto ton lodi potopili Anglikánci? Čo? Alebo to Anglikáncom? A zaplatila ti? No, povedal som jej, pani Piričová, cez korytko, ktoré som urobil ja, sa vám vodička nepredsedí. No, peniažky. No. No. Len? No, na dôvažok mi dala pár holúbov. Pekné kšefty. A to si myslíš, že mi za holúbov odpíšu v obchode dlh? Odprad vertajk. Čo si tam zaspal, či čo? Počuješ ma vôbec? To no, no čo tam toľko čučíš? Vertajk odkladám. Keby si videl tú stavbu na rinku, to ti je výška. A čo ľudí je okolo. Celé mesto je hore nohami. Aj malý typ, čo robí na stavbe, aj starého chromého Franka som tam videl, aj Dzurillu, aj Kamenického. Netáraj, ničomu nerozumieš. Ja že nerozumiem? Nepovedala som. Vytiahnu oni mohylu na rinku aj bez pána Brdku. A už je to tu. Starú mater vytiahnu. Rád by som vedel, odkiaľ na to zoberú koruny. Odkiaľ? Teda sa tak choď pozrieť. Pôjdem, až sa mi zachce. Pravda, pravda. Pánovi je to pod honory za vlastným švagrom. Tak a tak, Markus, druhý na fronte prelievajú krv, ja tu priložím ruku k dielu. Aspoň si zarobíš, budeš sa mať lepšie. Markus, nech ma posa. No, tebe by sa asi huba skrivila, keby si ma zrvať na stráž. To som papagaj. A čo si myslíš, že by ťa zda ruka zdrevenila, keby si zodvihol na pozdrav? Na váš rozkaz, milostivá. Všetci sú šikovnejší ako ty. Zavri. Čo? Dielňu. Škoda reči, ako s hluchým. Esenc, poď. Kde sa zideš, Tono? Tono! Vlčky, zuby, už má moja milá Lúby. Čerta má Lúby. Skoč do mesta, hop. Skoč do dielne, hop. Samé hop. Čugam si nohy zodra, baba. Ajejej. Cink. Esenc! Esenc! Ujdi, lebo ťa obkydajú! Esenc! Vodca žije, vinko pije, kto nepije, neprepije, nech žije. Jaký mi ty parobek, taká i jazyko. No. Gloria in excelsis Deo. Pán Blumev. Dobrý deň. Dobrý deň. Esenc, Esenc, kde máš gazdu? Hej, Tóno! Do paroma, hneváš sa, či čo? Ponáhľam sa. Ale ja viem, kde sa ty ponáhľaš. Len hýbaj na slovíčko. Tá drevená mohyla ti neutečie. Rozumieš? Uh-huh. To je špinavá robota. Jednu ruku mám, jednu dušu a z tej duše ti radím, sused, tati radšej nepchaj prsty. To je huncúcká politika. Gejza, nechal som si doma peniaze. Esenc, popros.
Čo je to ono? Inšpicíruješ? Tak trochu. Dobré odpoludne, pán účtovník. No, ako sa ti páči tá drevená Babilónia? Pekná robota. Takú stavbu hoci kde nenájdete. Zajtra postačí len ruku natiahnuť a budeme hneď hviezdy ohmatávať. Nešpásujú, pán kuchár. A čo by som špásoval, nechcem prísť o penziu. Lenže kamarád, nič nie je nového pod slnko. Pyramídy už boli a boli aj faraóni. Čo? Faraóni. Aha. Lenže potom išlo všetko do psej matere, ale hamba zostala. To sú vážne veci, pán kuchár. No, vážne veci, vážne. Takých 50 kubíkov dreva po 15 stoviek to máme. No ale ľudia si zarobia. No a ty čo si nezarobíš, veci preca macher. Ja mám doma také rodinné komplikácie. A pamätajú, pán kuchár, keď som robil pre nich tú bránku, tam by sa mi zišiel takýto materiál. Excelencia ide. Na ňo tu čakáš, to ono. Tak to ja radšej pôjdem. Čo utekáš? Počkaj. Vlastného švagra sa bojíš. Mojho švagríka nech trafí šlak. No vydrž, možno, že ho trafí. Pozri, aký je vypasený. To robia tie zabíjačky a dobré vínko. Papuľka ako biskup. Čo by biskup? Arcibiskup, miestny pán Boh. Pre mňa je to ten istý povalač, čo bol vždy pán veliteľ. Ty brdko, ja mať veliteľa za švagra, ja by som si to vedel zafírovať. No, usmej sa na neho. Usmej sa. No čo je? Laudetur. Esenc. Esenc. Esenc, poď. Tak, sme tu. Najbuďte dobrého večera. No čo ste, oneveli? Rožika. A tohle tu máš medicínu, chytaj na! Ježiši! Pane Komare, sa mi zaujíš. Pomoc! Pomoc! Podoparatuj sa, ak to môžeš. Pozrite, čo sa zvyvádza. Ale čo, no, čľubka sa ma to ľudko, čľubinka, no. Markus, ty máš ale nápady. Prepáčte, to nebude. Hneď to bude. Nechol, čo, prečo, posretím za dedinu. Dajte ešte nejakú handru a metu, no poďme, no poďme. Jo, ešte, že čo? Jareku, nenaparuj si nohy v kuchyni, chod si ich kurírovať na dvor, ale nič nepomáha. Na, poriadne to vyutieraj. Rožika, moja drahá. Toľko roboty sme vám narobili. Ukáž. To nič. Vravela som Tónovi. Uvidíš, Tónko, krv sa nezaprie. No, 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 len sa nezbláznite. Sem sa radšej pozrite, babi, aha. Pozri, na. Pozri, toľko krán nás ešte ani tu nemali. Ako u šánera vo výklade. Ale to je maličko, Develina. Predstav si, Markus prišiel večer z úradu a hovorí mi, Rožika, friško, friško, obliec sa, ideme na návštevu. Na návštevu? Kapitám sa. Dobrtkom hovorí. Vizitu ďalej odkladať nemôžeme.
A to vieš, mne nebolo viac treba. Som ja jeho anjela. A kaviár sme doma zabudli. Rum! Aj. Hýbaj to, no Friško, poháriky sú v kredenci. Toto sa nemalo stať. Ukáž sa. Ten klobúček si v Mode z Robe skupovala. Ježiši, hurí. Krističa, vodu, rýchlo, no. Netancuj tam, to ale veď chytro, však tu nehoríte, no. Bravo, Tono, bravo. Bravo, budem teba hasiť. Tak teda, moji milí, svitli nám dobré časy. Hojnosti máme, chvala Bohu. Čo piť, čo jesť, aj slobodenku máme. A aby sme žili v láske a vo svornosti, tak ako sa na riadnu a poctivú famíliu patrí. A na to si vypijeme, Rzaňa. Prečo není zlá. To si veľmi pekne povedal Markus. A nech žijú naše ženy. No tak čo to, no. Vyopadám ešte jednu štampeliu druhou. Nalej Boha tvojho stoláska, tu máš, nalej. Hovorí sa, že dva štampelvinky pohromade spievajú. Keď sú tri, sa objímajú. A keď ich je päť, sváre vyvolajú. Ale veď sa neondej to, no. Čo bolo medzi nami? Bolo, to sa vyradiruje a zalieme to rumom, sivovicou alebo terkelicou. Čím chceš? Tak nám bude, ako nám ešte nebolo, tak. Živio! Toľko vec sa už nedaj toľko prosiť, no. A ty čo nepíš to? Tak pí, Boha, tvoj hlebo ma naozaj na... Vôbec sa nemračím. Dokonca aj piť sa mi chce. Ja akože si to povedal s tými štampelíkami. Už sa ani nepamätám. Niekeď sú tri, tak čo? Čo? No tak teda, aj ty naši... Javali, aj pijať budeme, aj ty našim premicujem hovno mali. No mali, no čo? Mali, ale my máme a budeme mať. Tí-ra-ri-ra. A hop, tež moc, no. Píšaldačka, pískaj, ošec mater. Píska, píšaločka, píska, otec, mater, stíska. Aj my sa budeme, len sa zoberieme. Aj my sa budeme, len sa pomerieme. Rúžika moja zlata, ľahko sa vám odviačíme. Prečo nenecháte, veď je taký milý. Hovor, Tonko, neboj sa. Máme slobodenku, Tonko, len sa ty vyreši. Neboj sa, hovor. To na tvoj befeli just reči nebude. Nechaj to už, Tonko. Ale co, môj drahý? Len sa ty vyrozprávaj, na co sme tu. Máš slovo, hovor. Teda mám slovo, či mi ho dáš, alebo nedáš, vieš? Nechaj, hovor. Len čo je pravda, teda peknými darmi si nás obšťastil. To sa musí nechať, to je fakt. Lenže povedz mi, Anciáša, tvojho mecenáša, kto má odškodní za dedičstvo, ha? Už je to tu. Tu je to. No hovor. Počúvaj ďalej. Kto má odškodní za záhradu? Kto advokáta podplatil? Kto zapchal hubu notárovi z grumbuku? To mi povedz, keď si taký múdry. To mi povedz. A keď som prišiel za tebou, roku pán veliteľ, nenašla by sa u vás robota na tom vašom Babylone, čo ste ju na moju ľu prekosili. Čo si mi povedal? Vyhodím z mako psa, vieš? A to psa si mám vyhodil. Ale chce nás dosť! Ticho! Ty počúvaj. Ja tvojho Antikrista stolárskeho, ty larva nedonosená, ty veď vieš, kde som ja dneska mohol byť, keby si sa ty bol do gardy dal, ty nechaj ma, ty veď kvôli tebe ma vyhlásili za alibistu, ty Alibaba, ja ti seriem aj na tvoju záhradu, rozumieš, ale tvoj grunc,
štýre, dnes sa spieva iná pesnička, ty! Ježiš tovársky! Aby si vedel, akého máš švagra, na, pozri! Na, tu máš ty! Na, tu máš ty! Ty, aby si vedel, kto je Kolkocký. Si až tam a čítaj! A nahlas! Tak, aby to všetci počuli, čítaj! To je gruntiestu za... Rozhodnutie na základe paragrafu 1. NAR 440 zavádzam do židovského podniku obchod so ostrižným tovarom Laudman, vdova Linkovo námestie 69. Dočasnú správu a za dočasného správcu tohto podniku menujem do odvolania Antona Brtka. Na ty, ja som teda arizátorom ustanovil staré lautmanky. A to na večné časy. Na stráž. Stráž! Tak, a zo dňa na deň je seba boháč. Poblík môžeš hodiť do hajzla. Ja som toto vedela, prisahám, Rožika. Rožika moja zlata, ja som toto navidela. Švagor, môj zlatý švagor! Takú ja frajerku mám, má ona na ringu krám, predáva RTP-le. Nie, RTP-le, lepší tovar budeme predávať! To si taký smutný, vypíme si aj je. Takú ja frajerku... Poskaj ma na spodnú peru. Takú ja frajerku... Takú ja frajerku mám. Počkaj to, no. Tu máš, ty to si vezmi. Má ona darinku krát. Vezmi si. Čau, páči sa ti. A tak si ju vezmi, tu máš. Ja nezostávam nikomu nič dlžný, rozumieš? Ľudí, ukáž. Vieš, to sa takto otvára. Nechaj ho. Nech sa učí byť pánom. Tu máš, Tomko. To je tvoje. Máte ešte trochu šalátu? Predie vám vždy, Markus. To no nie, aby si ju stratil. Uvidíte, akého pána ešte z neho urobím. Tomáš, tak kamarát, keby jeden ťahal čihy a druhý hota, tak máme z toho bordel. To je teda fakt. A teda, ako ti hovorím. Videl si ty dakedy takého kohúta, čo by dočkal svitania a nezakikiríkal? Nie. Tak aj my, kamarád, a preto ďapkajme a kikiríkajme. Kikiríkí! Kikiríkí! Ale nie je tak, ty hovedo, čo si napitý, že si všetky kohúto pobudil. A to si zapamätaj, čo ti teraz poviem. Sme jedna rodina, rozumieš? Uh-huh. Ak si teraz nenagazdujeme tak, ako Boh a vodca prikázali, tak potom kedy? Uh-huh. To je služba vlasti, zapamätaj si. Uh-huh. Ino, ľudo, faluroso. Boha, vodcu jeho, na môj duši svieti. Čo? Svieti. Však, ak je to baterka, tak prečo by nesvietila? Musí svietiť. Terka, baterka, tá baterka. Terka, baterka, tá baterka. To je dobre, čo? Terka, baterka, tá baterka. Tyri! To je to. Peš! Aby si stačil! Peš, stačil! Peš! A však to na uvidí! To no neplávajte! Peš! Nie, toto ešte! Nie, toto ešte! Nie, toto ešte! Nie, nie, nie! Šest! Ja nepočítam! Šest! Sedem! No ten to tuši naozaj, ten obok prísaš. A osem! Sedem, osem! Nepil! A vypil! Osem! Deviať! Deviať!
Ne, ne, pozdrahaj še. Počkaj, posledni, teraz posledni. A desať, to! Desať! A bravo! To je chlap! To je ono! Ono, pomprý sám, co nevyslím, že to vypijete. To je moje. Uvam mi, čo je vodu a opica. To je čardaš. A ty si ty parobek, taká si ja dívka. A ty si ty parobek, taká si ja dívka. Poďme se, poďme. To už. Zara, daj našo do presu, no, no. Staň se na stoličko. Urob nejakú srandu, no. Eva! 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 Hovorí vodca! Ticho, ticho! Vodca hovorí! Nechaj si ho teraz! Ticho! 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 Dobrý je čo? Majdliko! Fanzinige! Dobre, dobre, ďalej! Finals! Finals! Unzenem! Fanzinige! Einzige! Vira! Fermes! Als! Machen wir lachen! Gibbel! Gibbel! Igel! Igel! Gibbel! Igel! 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 Však sa ti povedal, že to sraganie, chlap. No pozriem teraz tu všetko Vigevca. Wow! Tono! To je pevnohocový! Sigaj! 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 Vstávaj, Tonko, vstávaj. Vstávaj, duša moja zlatá. Už je neskoro, no. Videl som vlastne bieleho motýla. No, celkom biely. Bielý motýľ, biela zástava, láska k blížnemu. Tu máš čistý kapesník, keby si potreboval. Aj sviatočnú košeru som ti vyžehlila. Vstávaj, Tonko. Vstávaj, už je ráno, už si mal byť dávno v obchode. Pozri, ako som ti krásne vyleštila topánky. Ach, to je dnes krásny deň. Tabatierku máš tuto a arizačný dekret som ti vložila do pravého vrecka. Nie, aby si ho stratil. Dobre, Tonko, to aby si bol čistý. Vám moh dať dobré ránko, susedia. Dobré ráno. Hostia neskoro odišli. Neskoro, neskoro. Málo ste sa vyspali. No. Poďte do ryti. Aj ty. A nikomu never, Tono. A takú cedulku si napíš. To úver umrel Bork, nežije, kto nemá peniažky, nech nepije. A nezabudni na to! Esenc, poď domov. Tak, asi boháč ani sa nenazdáš. Belianský je tiež boháč. Vincent. Ani nie je taká vysoká, ako sa mi včera zdala. Dobrý deň.
Dobrý deň. Chceš u mneho sebu nás vyberu, mladý pán? Cigar hajcký? Čo? Nie, nie. No to co? Všetko tu máme, co len chcete. Toto? Prosím, prosím. Nie, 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 ďakujem. Mladý pán také starosti nemá. Reuma, joj, plané bolesti, spať nedajú. Ruky jak zlatu, jak by mi po nich mravce chodzili. Pán doktor hovorí, gicht. Jej, nie gicht, pán doktor, ročky, staroba že hláši. No ste poznali sekeráka. Nie toho zmrzlinára, ale jeho brata. Čo rúbal ľad na laborci. Tomu vám od gichtu, no, takto ruky skrivilo. Lazar, hotový Lazar je z neho. Oj, to je malé. Ktorá pani to bola? Oh, nie pani. To bol sekera, furman. No, chudáčisko, celý život sa haringami krmil. No len tak na nedelu alebo na sviatok mali lokše s makom, alebo tie trepané halušky. Najlepšia je šabesová ryba. Nepoznám. Jednoduchý recept. Petruško, cebula, mrkvu. Pani Valtmanka, ja som neprišiel po recept. Ja... Kristuša, kde som ho strčil? Aha. Čítajú potvora, myslel som, že som ho stratil. Ani mladý pán prepáča, ja už nevidím čítať. Nevidíš? No. Ustanovil ma arizátorom vašej živnosti. Prosím? Vašej živnosti. Kumbíky, máme, máme plecené, veľké, malé, na košule, na tabacíky, vyberne v reko. Pani Lautmanka, počúvajú, ja im to poviem tak. Oni sú židovka, pravda. No, a ja som Mariec. Židovské obchody sú fuť. To je zákon. Teraz budú len arijské obchody. No, a to je arizácia. Rozumiem? Nerozumiem. Nerozumiem. Ja... Tu je to čierne na bielom. Ja som váš ariec a vy ste moja židovka. Rozumiem? Mladý pán je hunci? Nie je mladý pán exekútor? Kdeže exekútor? Arizátor. Hned som tak myslela. Taký poradný pán. Najženier nevajú, mladý pán. Ja nečujem dobre. Aha. Jak se volá, mladý pán? Brtko. Tono Brtko. Krtko. Ale idú Krtko. Brtko. B, b. Krtko. Interesantné meno. Doraz, doraz. Můj Henry, koli vešel neboštík, hovoril. Rozália, Rozália, jesť nebudeš a dane zaplatíš. Starše papíry mám u špajsky. Obchodník má len jednu čest. Pýtam se jich, pan Krtko, mám pravdu, či nemám pravdu? Toto je... od firmy Valtes. A toto je... No, čekaj. Mám pravdu, či nemám pravdu? Ale majú pravdu, majú pravdu.
Pochválen pán Ježíš Kristus. Imro. Brdko, a čože ty tu robíš? Hádam, gombíky kupuješ pre Evelínu. Imro, ja už čekám na tebe od rána. Za to som ti takú šábesovú rybu doniesol, akú si ešte nemala. Ba aj toť Brdku budeš môcť počastovať. Pán Krtko už čaká tu dlho. Ja tu mala žon z Berného úradu. Krtko a z Berného úradu. Pomýlil si starku, že si sa tak vyparádil. Tak ja prídem neskoršie. Počkaj, Tonko, počkaj. No. Nič. Všetko v poriadku. Vieš čo, Rozália, uvar nám čaj. Čaj? Taký ako obyčajne. My hneď prídeme. No, hovorím, no. Pri sám Bohu, ja som ani prstom nepohol. Nepohol? A stal sa z teba arizátor jedna radosť. Keby som nearizoval ja, arizoval by niekto druhý. Trúľo. No počkať, neurážajte. Aký trúlo? Mám dekret a basta. Ach, pozri to ono. Keby som ťa už niekoľko rokov nepoznal, tak poviem, že si gauner. Ale ty si len taký dobrý chumaj, ktorého podviedli. Kto? Vlastný švagor. Prečo by podviedol? Tak sa dobre dívaj. Pozri sa. Na. Ty si myslíš, že lepšie židovské obchody si panstvo medzi sebou už dávno nerozdielilo? Podviedli ťa, bráček. Kolkocký ti hodil kosť. Suchú, obhryzanú kosť. Čo myslíš, že lautnáka z toho žije? Nežije z gombíkov, ale z toho, čo jej židia medzi bohatšími na koledu. No, pozri sa. Len sa dobre dívaj. To je teda, kuchar Báči, to je teda jasná vec. No počkaj, to ono, kde ideš? Domov, kuchar Báči. Aj. Ja na to kašlem. Ja som vlastne rád. Pôjdem na mestský dom a poviem im, nech si to strčia do ryti a nebalamutia poriadnych ľudí. Tono, si ako malý chlapec. A čo im na tom mestskom dome povieš? Že ťa Kolkocký oklamal, že toto nie je zlatá baňa, ale diera na zdochnutie? Veď ťa vyhodia. Ja si nedám zo seba robiť tajtrlíka. Na to nech si zoberú iných. Tono, pozri sa. Ja by som bol najradšej, keby si tento obchod prevzal ty, a nie nejaký mamľas. My sa dohodneme. Hm? Lautmanka doteraz hladom neumrela a ty si tiež prídeš na svoje. No, čo mám robiť? Nič. Ty nič. Hmm. Všetko môže byť tak i tak. Nikdy nevieš, čo je k čomu dobré. Ja som sa mohol dnes pozerať z obrázku a Lautman by tu možno stál s tebou. Pamätám sa, ako dnes zákopy, guľky len tak fičali. Niekto sa z nás musel pozrieť, no pozrel sa on a ja som tu. Dostali ju do hlavy. Dum. Ešte moja mama kupovala od Lautmanky gombíky. Á, čaj. Ďakujeme. Taký voňavý nám nikto neuvarí ako ty, Rozália. Jasmínu. Tonko, poď si sadnúť. Poď. Prosím. No len si sadni. Ako doma, sadni si. A či vieš, Rozália, kto je tento pán? Nie? No to je predsa on, Lilkin bratanec, o ktorom som ti toľko raz rozprával. Povedal, že ak bude môcť, príde ti pomôcť do obchodu. Na mesiac, na dva, prípadne i na dlhšie. A Lilkin bratanec, nepamätáš sa? To je on. Ale kuchar Báči, aký bratanec? Ja som predsa arizátor, nie pomocník. Počkaj, nestaraj sa, Tonko. Viem, čo robím. Čerta, ona vie, čo je to arizácia. Možno ani nevie, že je vojna. Co povedal mladý pán? Ale čo to rozprávate, pán kuchár? Že príde. Ale až od zajtrajška, ak ho budeš potrebovať. Imro, naj si Boh požehna za dobrotu. Človek na švece nikdy nie tak sám, jak by da kedy myslel. Jak sa volá mladý pán? Nie mladý pán, Tono, Tonko. Budeš mi ako syn, Tono. Aj, veď ja som vám zabudol na ocota, na rybu. No vidíš, všetko sa dá.
Tóno, vieš, čo je to lebnúť leblasn? Keď sa vlk nasíti a ovca zostane celá. Ondreja rizoval pílu a Weinsteinovi neubudlo, tak pôjdem za ním, za Weinsteinom a poviem mu, pán Weinstein, takto a takto, treba zvýšiť taxu, áno? Pre záchranu Lautmanky. A čo keď nedá? Keď nedá Weinstein, tak pôjdem za Hartmanom, áno? Nech pustí nejaké peniaze, a? Alebo pôjdem za Lövim, Rótom. Kaca, poznáš? Holiča? No? Chytaj. Malá, malá. To nič. Tak, kde sme to vlastne prestali? U Holiča. Aha, tak pozri. Holič, kac je pokladníkom. U neho si budeš inkasovať apanáš. Apanáš? No, rozumej ma. Ty si predsa arizátorom Lautmanky, áno? No. Čiže tým spôsobom sa staneš takým stálym zamestnancom židovskej obce. Rozumieš ma? S mesačným fixným platom. Ba nie. Akože nie? Ba áno. No, počítaj takých 600-700 korún mesačne, áno? Ani pri remesle si toľko nezarobíš, prosím ťa. A pamätajú kucharbáči, ako vtedy tomu Čutkovi napíle, ako mu chytil gáter ruku? Taká arizácia, to tie robota. No nenapínaj ma, čo ona? No teda babka sa vyjavila, hovorí. Mirišon Einzwein, či ma arizuje Petra či Pavol. To akože je Einzwein, že ju ja arizuje. No som jej povedal, nemusíte sa báť, pani Lautmanová, ja zase nie som nejaký ľudožrúd, alebo čo. A ona mi na to, že mne še o vás snívalo, vy ste fajn arizátor. Že sa o mne snívalo, baba jedna. Spočiatku mi môže robiť tovariša, takého pomocníka mi môže robiť. Len aby ťa neobalamútila. No čo si prosím ťa, to som jej hneď povedal, ako pani Lautmanová to zasa prr. Ja neznášam nejaké tieto fígle, alebo čo. A čo kľúče? Kľúče ti dala? Kľúče? No. Kľúče mi dá zajtra. Čo? No, zajtra mi dá kľúče, však i dnes je. Ty si jej nechal kľúče? Nesmiem z hurta, musím pomaličky, aby sa baba nevyplašila. Ja. Počkaj, Tono. Pozri, čo som ti kúpila. Čo je to? Sem pekne zapíšeš všetko, čo leží a stojí v regáloch. Pamätaj si, Tono. Nie v regáloch je majetok, ale pod dláškou. Dobrý deň. Dobrý deň, pán brat. Dobrý deň. Prepáčte. Dobrý deň, dušička, hneď som tam. Dobrý deň, pán kolega. Dobrý deň. Pani Lautmanová. Pani Lautmanová. Pán brat, mali by ste zabúchať lepšie táje, hluchá ako peň. Mali by ste starej prefúknuť uši. Dobrý deň, pane Andrič. Pani Lautmanová. Čo? Krtko, chceš si to bereš? Brtko, Tono. Len šedný šedmíry, dobre, že si prišiel. Pani Lautmanová, musíme otvoriť obchod. Ja ti neporádok. Ty kula znala, že prídeš. Ty neprištikoval.
sa spadacom. Rekuša, bez času dosť. Pani Latmanova, všetci sa čudujú, že ešte nemáme otvorené. Je už skoro 8 hodín. Bim, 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 bim. 8 už skoro. Len mne povedz, že si frištikoval. Ale frištikoval. Všetni sa všetni. Pani Latmanova, to nejde len tak. Musíme otvoriť. Aha. Kľúč. Zámok. Roleta. Prr. No, ideme predávať gombíky, nie? Nie, nie, synu. Je šabes. Šabes ja nikdy neotvorila. Nepredávala. Šabes, nie šabes. Obchod je raz obchod. Nie, nie. Šedni sebe, šedni. Ale šedni, šedni. Nešedniem. Počkajú. Kto ideš? Nie, Tono, to nie tam, to v dvore, máš kľúč. Tono, Tono, krtko. Hneď som späť. Kuchára ste nevideli? Tam bude, vedľa. Aha. Pán kuchár. Pán kuchár. No čo je, Tanko, čo je? Baba mi zošalela. O šábese predsa nebola nejaká reč. Čo? Nechce otvoriť obchod. Vraj je šábes. Á, šábes, šábes. Ono. No sadni si, Tanko. Sadni si, sadni. Šábes. Dáme to do poriadku. No. Aladár. Pochválené. To je moje Pirika i Klarika. One sú v Amerike. Ani nie 3 roky po prevrate prišiel na vizitu môj brat z Ameriky, Josef. Čo? Bars bohatý človek. Fabriku má na sodu vodu. Tak mi povedal. Henrik, že ti z vojny nevrátil. Čo by si se trápila? To už Pirika mala 16 roky. A Klarika... Pekne. A táto stolička, pani Lautmanová, tá by už potrebovala stolára. Vôbec, ako to tak pozorujem, všetko to tu dosluhuje. Odišla Pirika, odišla Klarika, Henrik umrel, Joe ne píše, joj! No, pekný nábytok. Poctivá robota, ale to už vyšlo z módy. Bolo by to treba občerstviť. Starú politúru zoškrabať, natrieť, vyglancovať. Aha, by sa vám to lesklo ako v teatri. Na co mi to, Ancuki, pýtam si. Na co mi to všetko? Viete čo, pani Lachmanová? V pondelok prídem, zoberiem si pilku, hoblík a dláto. A pustíme sa do roboty. Šup, šup, šup. A budete to mať tip-top. Postel bude ako nová. Milá pani Lachmanová. Zajnodu, a nájom šekneš, a pozostával veren. Kde sa tu bereš, lapaj? A jen to mi drinen, to sot ma gefällt, vyhoď ho. To nič, to je môj pes. Nebojte sa, pani Lautmanová, on nehryzie. Aha, to je váš, uncud jeden. Ja otvorím vráta od mi šup rovno pomedzi nohy. Pani Lautmanová, idú sem, voja čo im povie. Nebojte sa, on vám dá aj lapku, ak chcete. Aha. Maj, dostať bielu fazulku. V pondelok idem na trh, tak by som vám mohla priniesť. Už som všetko podpísala. Nič inšie? Dobre. Potom prídem
a zakúrim. Nedá sa nič robiť, musíš von. Hop. Šup. A zostaneš tam. Nesmieš dnu. A je fuč, keď sa bojíte. Pomáha mi na Chávez. Váš poradná pánu. Dobrá duša. O. Henrik ani nestačil ho obnošiť. Prima anglický štof. Na. Popróbuj ho. Ježiš, pani Lautmanová. Naša pána, na čo mi je? A viete, že mi bude? Pán Lautman mal asi takú istú figuru ako ja, však, pani Lautmanová? Značka Hütte, elegantný i praktický. Naš beta, alebo kedy budeš chceť. Oj, figitus, liktu i vtil. Jako keby bol krajčer fišma na tebe, ten ancek ušil. Na, ber, ber, pozriš se do zrkadla. Pozriš se, no? Vyzerám ako Chaplin. Zoznámte sa, moja sestra, predstav sa. Švagor? Teší ma. Marian, však ste vy boli krajčír. Pravda, že? Aspoň nám pomôžete vybrať. Markuš, hneď vás dohoníme. Poďme. Len sa tam nezadrkujem. Nechoďte do krčmy. Dobrý deň. Moja najúctivejšia na stráž, pán. Až na veky, pán Andorič. Ty počúvaj, poď sem. Poď sem. Mohol by si mi prezradiť, odkiaľ máš ten klobúk? Klobúk? Klobúk mi dala... nedala. Klobúk som si kúpil u kuchára. Chudák robí výpredaj, je na mizine. Dal mi ho za facku. Pekný klobúk, však? Dámo, ja zatvoriť za mreže. Všetkým bielým židom stúpim na krk. Bielý žid? Áno, prašivý, mizerný, bielý žid je celý ten tvoj kuchár. Neboj sa, vieme o ňom, nespúšťame z neho oči. Ty dobre ti radím, nepaktuj s ním. Bielý žid je horší než obyčajný žid. Lebo nie je žid, ale pomáha židovi. Interesantné. Interesantné, ty kvôň. Nebezpečné, zapamätaj si to. Čo je to tam? Ty počúvaj, nech táto židovská firma do týždňa zmizne z nášho konca, rozumel si? Majiteľia psov, ovčiakov, vlčiakov, hernandínov, alebo akejkoľvek hávedi. Musí zaplatiť do 10 dní úradnú taxu. To tento rozkaz, jak poslúchne, bude prísne potrestaný. Takéhoto každého psa šarha bez vyzvania. O čom to má
máte? No, pani, daj sa dále. Tak je to drahé. 30 kalérov. Tak je to drahé. Pani, daj sa. Pani, tá. Kielo to stojí. Kalera, plastor, všetko beriem. Na to moju neberte mi to. Počkajte chvíľu, ja sa ponáhľam. Čo tu bola? Peršná dobre. Princezna povedala, nechoď už pastieri govce pás. Poď so mnou jo, do hra. A z čoho sa robí glej? No, z konských kopyt. Konských kopyt? Pravda, že? Ujo, a čo je to, s čím to natierate? Šelak, synček. Ale daj pokoj. Ujo, a z čoho sa robí šelak? Stačí ho vienka. Eržika. Ale čo? Bo? A kde je mama? Dobrý deň. V meste. Sliu Zdanku. Aj pán Boh všemohúci. Pán Boh všemohúci, daj. Tak čo, zo šichty na šichtu, alebo len tak? A platí sa to ešte, pán majster. Ale keď človeku to nedá. A potom to s tými gombíkami, to nie je pre našinca. Nevolal ma niekto? Tak ja už musím. Ujo, cigaretu. Čo? To fajč. Na čo to bereš? Na povoj. Na povoj. Všetko máme, všetko dáme. Všetko bude ženičky. Maku budú 7, 8, 9, 10, 12. Rovných 12, bude Richtár. A čo to stoja? Čo stoja? Nie. Čo stoja? 10. 10 halil, korunu 20. No daj se 8. 6, 8. Pravda, že máme, všetko máme. Toľko gombíkov máme, že môžeme nimi ulicu vydláždiť. Aj rodinu si vyštafíruješ. No to len, keď ja sa dal ice. Máme? Čo? Či máme? Máme, máme. Máme. A kde máme? No, kde máme? Kde máme? Kde máme? Čo moja? Máte na semku na vysúvanie. Kto včas ráno? Stáva, Boh ho požehnáva. Máme. Ne. Ja budem včas ráno stávať na vysúvanie. Máme. Komu sa zelení, tomu sa zelení. Máme nástenky na vyšívanie. Hneď to bude moja. Nástenky na vyšívanie, nástenky na vyšívanie. Máme? No. A kde máme? Kde? Hneď to bude moja. Navyšívate sa, až vás budú prsty boleť. Kto Boha má za pevný hrad, nič nemusí za zlého pár. Už no aj takú máme. To no, nedám, tu. Ty máte, ty nemáte. Tamto, na spodku. Evelina, príď neskôr, že vidíš, že nemám kedy. Nič. No, veríme, na spodku. Pane Latmanová, čo je to za robota? Nestojte ako lotová žena, obsluhujte zákazničky. Príď neskôršie. Ako na jarmurku. Šimon! Gombik roztrepe, končov to vyplaši. Učekaj za tú pani, učekaj za tú panioj. Usi chopi nymfa racu, usi chopi nymfa racu. Tanya.
karfiol som uvarila. Tajný, chutný karfiol. Prima. Za dobrú robotu. Aby si mal daj ako korunu pre pupku. A tá babka, čo pýtala nástenku na vyšívanie, keby bola chcela perský koberec, predáme, čo ja viem, gumu do gati. A polievka je prima klasa, pani Lachmanová. Čo je v nej? Ocot alebo... Aj tak ma nepočuješ. Ujo, a budete ešte robiť? Pravda, že ale až po fajronte. A budeš mi robiť tovariša? Budem. No tak si sadnú, pán tovariš. Potom zapustíme do skrýni. No ešte tu do kredenc. A kde máš regály v obchode? Ešte máme ešte roboty. Taký obchod to musí byť ako klietka. Keď príde... Tu notu mal nebožčík Henrik najradšej. Tumba, tumba, tumba. Ale zuba, pani Lachmanová, je prima klasa. Nepočuť? Počtu. Ale ba to stačí. I môj Henrik nieraz hovoril, tvoje nočky rozalia... Ešte. Nie, stačí. Alebo daj. Tvoje nočky rozalia majú taký šmak, jak manna z neba. Hej, Henrik, jaká manna. Tože ty lačný. Ujo, ujo, a naozaj sa robíš, jak stačí ohovienka? No pravda, že ja z čoho by sa robil? Bo ty lačný, preto ti šmakuje. Janku, ta co je? Čekaj, hneď to bude. Mám ľasi. Ja vášho Antikrista. Veský sluha je raz, veský sluha. Liekové papule montujú. Chudobného človeka chcú okus chleba okradnú. Ale tie vaše liekové papule mňa nikdy nenahradia. Cože čerci špiti báči? Taký hlas nemáš. Husáru, husáru, máte rúže na tvári, od úsmevom vám žiari, vám žiari. Máte konie brané, krásne, osedlané, jezú váci z kotári, kotári. Mám lasy, takýto cirkus. Najprv babylonská obluda a už je to tu. Počujete? Plechové papule namontovali. Uvidím, až napadne snehu po kolena. A zasype im drouty, čo si potom počnú. A kde majú toho národného direktora, pán Kac? No kde? Môžeš trikrát hľadať. Tak čo, dáme si ešte masáž, alebo si umieme hlavičku? No, masáž, masáž. Piti báči, na teba dnes už sotva dôjde. Ja počkám, času mám, habadej. Dobrý deň. Tak som tu. Vítajte u nás, Bambertko. Na teba, sused, dnes asi nedojde. A
je streda, pán kuchár, nie? Isté, že streda. Celý deň je streda. Predstavte si. No, sadnite si u nás, pán Brdko. Piči báči bude isté, bo fúziky však áno. No, hačkajte si u nás. A propos streda. V stredu chodieval starý kombáči so svojimi bratkúsikmi konvalinky v ruke. Pamätáš sa na ním, Rošo? To vám bol pedál na slovo vzatý. Len čo rozkvitli konvalinky, pricupítal si to kombáči. Ťap, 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 ťap. A nemusel som ani konvalinky voňať. Len čo prišiel kombáči a dal si vyholiť hlavu, vedel som konvalinky rozkvitli v nebích. Neskôršie potom dostal takú nervózu, začal mykať hlavou takto, ja? No čo je na tom smiešné? No, skús to holiť britov, keď tak myká hlavou. Piti báči, nemohol by si prísť zajtra skoro ráno. Bolo by to lepšie. Ráno? Prečo? Veď ja som tu bol prv ako Brdko. Svetá pravda. Lenže pán Brdko sa nechal objednať. Však pán Brdko. Objednať sa nechal. Na čo ten cirkus, páni? Ja viem všetko. Ale piti báči, nie je dobre všetko vedieť. Naopak, čím človek menej vie, tým mu je niekedy lepšie. Ja viem, že by ste ma radi videli za dvermi. Ale piti báči, prosím ťa. Piti báči sa hnevá, že mu amplióny budú fušovať do remesla, čo? A zdávate sa, že neviem o vašich šachroch? Mám vás hrsti. Všetko o vás viem. Udám ťa. Aj teba udám. Všetkých vás udám a budem mať pár grajciarov. Aj, už je zle. Mňa sa nemusíte bať, páni. Povedzte mi, prosím, čo by som z toho mal, keby som vás udal? Tak, s Bohom, páni. Aby vás porantalo. Aj vy, ten nám zavarí. Ale papuľa je to. Netreba sa ho báť. A ty, Brdko, ty si somár. No, komu už mám veriť, keď nie vlastným susedom? A o ostatnom nech ti povie pán pokladník Blau z dobročinného spolku. Pán Blau! Pán Blau! Pánu Brdkovi sa snáď nemusím predstavovať. Nie. Tlačier Blau. Genau Blau. Sekretár Ševrecedukia. Chcel som vám povedať, pán Brdku, o našej dobrej vôli. Výjsť v ústrety vašim záujmom. Chápeme, že ani vaše postavenie nie je závidenie. Pán Brdku je náhodou veľmi dobrý človek. Má pochopenie pre finančné ťažkosti nášho spolku. Odhlasovali sme vám podporu, pán Brdko. Vlastne ani nie podporu, ale pravidelný príjem. Verte nám, my vám veríme. Lebo Hospodin tak chcel a urobil vás prostredníkom dobrodenia starej pani a vdovy Lautmanovej. Neubližujte jej, prosím. A prečo by jej mal pán Brdko ubližovať? Je to pinklič tak, ako som spolku povedal. Naša súverkyňa, vdova milá pani Lautmanová, ktorej nebesá dopriali úctyhodného veku 78 rokov, získala priazeň v očiach Hospodina. Našla toho najspravodlivejšieho arizátora na tejto zemi. Arizátora, ktorý jej bude nielen pomocníkom, ale i hasičom, keby sa tam nedaj Boh Schnellzider prevrhol a obchod splanul plameňom. Ale zadarmo, páni, ani kura nehrabe však. Dodnes sa nepodarilo nášmu milému pán Božkovi vytvoriť takého arizátora, ktorý sa uspokojil iba honorom. A v tomto práve vezí. Netreba veci zľahčovať, keď je iným ťažko na srdci. I na mazlike šír. 1, 2, 3, 4, 5. Tonko, ty ako je to, že v pondelok bol trh, dnes nebol trh a tržbu máš? Čo? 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 A nič? Ale ja reku, že dnes nebol trh a tržbu máš väčšiu, ako si mal v pondelok. Jaj. No, to ti je tak, Evelinka, keď pán Boh chce, motýka strelí. Ale to nebude každý deň. To raz máš tovar a nemáš kunšaftova. Inokedy zas máš kunšaftova a nemáš tovar. Ako na štedrý večer.
Nemá si toľko peniazy utratiť to, no. A čo som horší realizátor ako druhý? Počkaj, zavri oči. Na čo? Nepýtaj sa, zavri oči, uvidíš. To je vôňa. Ukáž, čo takúto istú má rožica, ukáž. No baba. Ukáž to, no. To je klistýr, čo? Ty máš klistýr. Ale co rožicu, vôňo, mi vyfúkaš. Ale čo ti takého kúpim aj liter? Myslíš, že mi záleží? Joj, no vidíš. A to si obchodníkov iba pár dní. Predstav si, Tonko, keď budeš kšeftovať rok, dva roky, tri, 10 rokov. Aj chalupu si kúpim, aj roľu. Nie, mne kožuch. Aj tebe kožuch. Predstav si, čo si za tie roky nahrabala baba Lautmanka. To zlato, tie šperky. Ona čo sú jej? To budeš mať akurát. No čo je, Tomko, ty sa neraduješ? Čo? Ale ba. Len musím čo si ešte urobiť. Tonko, dnes som ustlala v izbe. Tono! Tonko! Už idem. Pán sused. A dobrý deň, pán Andorič. Zo šichty, zo šichty. Idú sem, dačo im poviem. Poď, čo je? Čo je, čo je? Čo ste taký vážny? Stalo sa niečo? Dačo vy si v lufte. Pripravuje sa voľaké svinstvo. Nestrašte. A čo? No si som doviezol celú súpravu do byčích vagónov. Gardisti sa poponáhľali.
Je jich plná stanice, vrají jdu brať židov. To budu hlát na mné reči, nie? Neviem, ale voľa ako sa mi to nevidí. Celé mesto si o tom povráva. Danko! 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 Je to tu. Dobrý deň, pán Andorič. Nebol tu môj Danko, nevideli ho. Nie, nevidel. Ja som sa práve teraz vrátil z roboty. Ale teraz tu boli Zeržikov, pani Eliášová. Voľa kde odbehli. Furt odbehuje človek, že by ho k stolu priviazal. Pán Brdko, najbudú taký dobrý. Dobrý deň. Keďže vráci, najmu povedza, že kľúč je pod kobercom. Ja doraz prídem. Dobre, dobre, poviem. Ja myslím, že by bolo dobre, keby ste to povedali starej. Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Pre Boha, baba jedna. Nevideli ste starú? Čo by vonku robila? Dobrá tá hoska. A keľo to košto? 80 koruny, pani. 80, to veľo. Preboha živého. Čo robíte vonku, pani Lautmanová? Húsku kúpujem. Á, to nie veľo. Húsku, to veľo. Veď ste mi to mohla povedať, ja by som vám to bola kúpila. No. A jaká tá hoska? Pekná je. Pekná. Pekná. To je na šabes i na celý týdzeň. Tak. Nožky, kryľa do polevky a krk do čulentu. Také ľo dajú. Tak, kuchary Brdko si pošmakujú. Pani Lautmanová? Pani Lautmanová? To no? Obchod len tak? Však nás vykradnú? Ja vás hľadám, pani Lautmanová. Prečo nič nepoviete, že idete preč? Andoriš vás hľadal. Kunčovtov si nechal tak. Vykradnú nás, čo sebe dúmaš. Preboha, počúvaj ma, pani Lautmanová, lebo bude zle, je to vážna vec? Teraz tým prišiel Andoriš, povedal mi, že... Bej sa kvôste hrať z toho, do obchodu. Do obchodu! Hneď, ja sa hneď vrátim. Čo to? A še inom helfochom. Ako mach padila dalšta. Im glitla, pana mach ma. Dobre mu tak, keď se miešal do politiky. Keď temu nerozumíte, dajte pokoj. Chudák imro. Aj, ľudia len veľo rečujú. Vraj sa na cintoríne schádzali. I v to nič nezno. Ale Šoltis, netárajte také sprostosti. Ešte poviete, že tam čardáš tancovali. Zuzka, ta nehvar, do všetkého palnosť. Ale čo? Zbytočne ho oni hľadajú. Ten im už dávno sfúkol. Tu Brdko sa s ním kamarátil. Ten ti môže povedať. Ja? Ja som mu taký kamarát ako aj ty. Nikol mi sem nepúšaj. Vaška, praviteľ. Rozíďte sa, rozíďte sa! To nie je cirkus ani jarmok. Kuchára ste nevideli? Len poď, keď si už tu a počúva, čo hovorí Balko. Zavri za sebou dvere. Zeusto, priniesol mi rozkaz z veliteľstva. Z akého veliteľstva hovorím, keď je dnes veliteľstvo na každom kroku? No, dobre, povedz, čo máš. A ona to, pán Balko, v sobotu ráno nastúpi kapela v plnej paráde. Tak, reku. A na čo? Zahráte židom do kroku, aby sa im veselšie pochodovalo. Kapelu chcel. Moju kapelu chcel, chumaj. Reku, splietol si si dvere, Marian. Moju kapelu nikdy. Boh prísam, nikdy. Všetko je dnes možné, pán Brdko. Všetko. Neveríte? Presvedčte sa. Prečítajte si toto. Ale pozorne, váš pán veľactený švagor mi píše. 40 rokov som tu strihal, holil, 40 rokov. Fúra vlasov, plná stodola vlasov. Teraz ma ocejchovali, okydali hnojom, vzali majetok, ovarili zákonmi a nakoniec toto. Aha,
Pitibáči bohoval, že prišiel o robotu. Mirgezák teraz robotu má. Roznáša Židom zvolávacie lístky. Ale Tringel som mu za to nedal. Ja tomu nerozumiem. Vy ste múdry človek, pán Kac. Čo sa to odrazu porobilo? Ja nie som múdry. A neprišlo to odrazu. Ja neviem. Ja tomu už nerozumiem. Ale jedno viem. Kde zákony ubližujú nevinným, tam je amen. Aj s tými, čo ich porobili. A vy, pán Kac, naozaj pôjdete? Ešte mi, pán Brdko, povedzte, že balím na výlet. Nevideli ste tých ozbrojencov v meste a okolo mesta? Čo chcete, aby som vytvoril so starým Blauom a s Lautmankou batalión a šturmoval proti hlinkovým gardistom? Pridáte sa tiež, pán Brdko? Ja už musím ísť. Ja som len myslel, že budúcu stredu, tak ako tento týždeň. Áno. Áno, pán brat. Tu sa končia naše milé obchodné vzťahy. Hoci nedá sa vedieť. Hovorili, že na jeseň sa vrátime. Na jeseň, ezoser. Tak s Bohom, pán Kac. S pánom Bohom, Brdko. Musíme dúfať, že milý pán Božko vám pošle mračná kunšaftov, aby vám to všetko pekne vynádil. Pozor na hlavičku, pán Brdko. Ty, a boh neštke zúkt. Wo es sich gerät sich ein, doch wäre schon nicht gewesen und gelesen. Wird es einer Schabes in Geschick nach des Fiedlers. Zbláznil si sa. Človeka len tak chytíš na ulici a je potom, aby som sa prehrabával v uraných vlajstoch. Ešte ma niekto uvidí. Lautmanová. Nemá nič. Možno na ňu zabudli. Mám sa na to opýtať? Somár. Čo s ňou spravíš? Schováš si ju? No, ako schováš? Nasolí si ju do octu? Pitibáči, ak by niečo prišlo, ukážeš, dáš mi to. Pitibáči, starý ani muk, pitibáči. Počuješ, ty svinia simulantka? Uni sebou. Choďte ho. No. Dolu z voza. Odveďte ho. Thank you.
Rozumím ten heliko, i se skému nešťojské lošní vrnu z helike fire. A to je nešťojské lošní vrnu z lejmy, mými kinder, z lejmy finále divo se mi mirtajer. I nechuš mirtar, parom se grojser god. O men. Vyčas. Povedal si, že sa vyzvie, že schovala zlato. Nevieš nič. Steny si nevykutral, vlášku si nevytrhal. No čo tam vlastne robíš? Na čo si potom odniesol ten vercajk? Baba si odniesie zlato do hrobu a čo mi? Keby som ťa nebola varová, rob niečo. Osvieť si na babu, neverie, vyšpehuj, kde má zlato schované. Teraz sa môžeme ísť spásť, ty, nemehlo. Pána! Pána! Prepáč, pána, ty si sa zvláznil! Čo ma vieš, ty mňa, mňa budeš piť, mňa! Že by sa aj našla nejaká šopa alebo pivnica. Alebo také miesto, kde by sa dala schovať. Ľudo. Dvakrát? Áno. Alebo počkaj, daj celú fľašu. Ale musel by sa to urobiť hneď, ešte tejto noci. Čo? No, rob ako myslíš. Škoda pchať nos do cudzých vecí. Všetkým pre výstrahu! Všetkých židobolševíkov, slobodomurárov, plutokratov a kadejakú háveť pochytáme! Tak je! A s nikým sa nebudeme mazliť, povedal pán veliteľ. Do vtáčka kuchára sme už lapli. Teraz ho zavrieme do klietky, potom ho dáme na pranier, potom ho zastrelíme ako psa. Alebo obesíme. Alebo oboje. Vanda, pozor! Všetci za mnou. Uvidíte, čo ste ešte nevideli. Hudba, moju. Jedna stará baba, jedna stará baba vyšla. Servus, pán Brdko. A čože vy tu tak sami za bučko? Mne nikto neujde. Ani kuchár mi neušiel. Poďte so mnou. Uvidíte, čo ste ešte nezažili. Dnes je môj veľký deň. Dnes musia všetci za mnou. A kto nie, toho si sami vezmeme. Poďme hádam aj my. Daj pokoj. Poď, bude lepšie, keď aj my pôjdeme. Pozor, všetci! Raz, dva! Vítam!
zabije! Ticho vy ožraní! Sem sa pozrite! Sem na mohylu víťazstva! Krásna je, veľká je, naša je! Je ako svätý obraz s gloriolou! Čo si s ňou počneš, to je tvoja vec. Ja by som na svedomie nebral. Už nám ho nikto nevezme. Zbavíme sa nepriateľov. Židovi ženieme z mesta tú pliagu. A na znak toho víťazstva vyvesíme bielú zástavu. Bielú zástavu vyvesíme a do noci nám bude svietiť naša mohyla víťazstva na večné časy. Slovenskému národu nebude zazranie, nebude nás to bylo. Pani Lautmanka, pani Lautmanka. Schmeißer, wer ist das? Das ist Leje. Pani Lautmanova, z Leje, varovať som prišiel. Zajtra vás majú odviesť. Chceš je pil? Pil. Ale schovať by ste sa mali. Schovať. Počujete ma? Rozumiete mi? Schovať, kým je čas. Gej, šeker, gej. Už ja te schovám. Ejdi, prídem za tebou. Aj vás si chápiním, pracujme sa. Preboha, čo to stvárate, pani Lautmanová? Hádam, to nechystáte mne, ja nechcem. Nič. Až domu sa prichádza. Mladomu i staršomu. Hatky boli, hatky budú. Tak už to chodí na tom švete, aj v najlepších rodinách. Vy mi nerozumiete. Mňa nikto nevyháňa, ale ide o vás. Pýtala som, že? Nepýtala. Nič mi nemusíš povedať. Nič ani slovo. Tvarda postela, jednu noc vytrvíš. Vyšpí se a jutro všetko bude v poradku. Ale treba čosi robiť, veď vás majú odviesť. Jutro budeš u ženy, Perina synku. Perina, najlepšie srdce. Dobrú noc. Čo je kštuša? Zrazu ticho. Nezdá sa vám? Ale klobúk si sebe mohol opucovať. Och, čo tam klobúk. Ale ako je ticho? Máte tiež ten pocit? To všetci tak zdá. To, co bolo, to bol len zlý sen. Možno máte pravdu. Bol to asi zlý sen. Mír v srdcu, ber synu, jak dár od hospodina. Krášlite svoju reč ako veštkyňa. Ja som si vás vždy vážil, pani Rozália. Tom, dneška variť nebudeme. Pôjdeme na fazolovú polevku ku prinšpanu. Ale bolo to strašné. Mne vám to všetko ležalo na duši ako kameň. Každý má svoje curesy. Každý zná, co bolo.
ale nikto nezná, co ho čeká. A viete, že ja som sa najviac vždy bál tej drevenej Babilónie, čo tu bola? Alebo nebola? Lemže neboj, synu. Na počátku všetkého zlého bol strach. Jakže raz jeden druhého prestaneme bác. Čuješ, jak zvonia? Ste si tým taká istá? Ticho! Ticho, Boha vám židovského, ticho! Stojte tam, kde vás postavili! Nerozliezajte sa! Čakajte, až príde rad na vás! A teraz, židia, dobre počúvajte. Vo vašom vlastnom záujme. Každý si pripravte svoj zvolávací lístok. Budeme vás vyvolávať menom podľa ABC. Ranka. A ty Čávec? Jak sme sa vyspali, mladý pán? Preboha, kde sa s vami podiem, pani Lautmanová? Nie, za to, že nejdekujem. No, máš to tam, aby sa v káve, a štetele kojleč vypiješ, zakúšiš, času dosť, však je sobota. A potom pôjdeš domov. Môžem sa koštičkom rechtovať. Dobro, púď. Povolili 30 kilo, keď si mu zabavíme. Pozor, pozor. Osobitne upozorňujeme, že každý, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Rozumeli ste? Opakujem. U každého, u koho sa nájde zbraň alebo iné ostré predmety, bude na mieste podľa štatariálneho práva potrestaný. Otvoriť obchod. Haló, vy tu! Nepočujete! Vyhýbajte sa! Poďme! Máte pomoc plažbou! Pohni ho! Tvojho Mojžíša ide! Kus! Pán Brdko! Pán Brdko! Neboho živého vás, prosím, nevideli ste Danka. Čo tu si zase, choďte preč. U mňa nebol pani Eliášová. Od včerajška som ho nevidel. Pán Brdko, pán Brdko, prosím. Choďte, mama, choďte preč. Chceme, strátil še mi syn. A keby še tam objavil, pošlice ho. Choďte. Nedaj Bože, že by še nám strátil. Choďte, pokiaľ vám pekne. Váženiu Batožín. Aveles Henrik. Aveles Henrik. Avelesová Róza. Aveles Rudolf, Avelesová Klára, Avelesová Klára, Adam, Adolf, Adam, Adolf. Puste mi smie, co si zglupnul? Dneška v sobotu ty otvíraš obchod? Sobota, sobota, dnes je celkom inakšia sobota, sem nechoďte. Do tohto rajonu nás nepchajte, lebo bude zlé. Ty mne budeš komandirovať v mojim vlastnom obchode, ty hryšníku! Ja nekomandirujem, ja vám chcem dobre, chodte, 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 chodte. Od ponedelka už mi tu nechodí. V poriadku, chodte. Nechcem sem vidieť. Dobre, dobre, dobre. Šite, hej, nechdy. Poli prvá, vybavení sa odoberú napravo od tribúny a tam nech čakajú. Ak, Germa, Ferdinand. Akermanová Estera! Akermanová Estera! Akermanová Estera! Akermanová! Akermanová Estera! No tak, poďme, poďme! Altman Leopold, Altmanová Luisa, Altman Jakob, Altmanová Charlotte, Amzel Šalamón, Amzelová Vagna, Pau, Pau, Altman, Dobre. Bela, Pau, Hafnová, Harnota. Beňo, Emanuel. Beňová, Františka. Bela, Pau, Hafnová, Harnota. Zo zajtvišn Ejneči do Pandora, a Hagova, Arbe, Šule. Befrat mit sein Benefajus. In das ist gewähne, bis er kriegt. Den Theodor, Denkova Silvia, den Hubert, Denkova Ludmila. Deutsch Tomáš, Deutsch
Gdje ga imaš? Tam je Modlisa. Možno je tak lepši. Ti niečo vieš? Nič, len premýšľam. Švagor dal asi tvojej židovke výnimku. Akú výnimku? No pozri sa, protekcia bola, protekcia bude, a tá je aj tu. To hráš, piti báči. No len nič nerozprávaj. Čuš a uvidíš, burka sa pominie. Nechoď preč, zostaň. Len nech ju nikto neuvidí. Buď rád, že máš takto švagra. Ty tak poznáš môjho švagra. Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Tak to, že sa strátil! Tak ho zašiel celé deň! Eliáš! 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 Einhorová Hilda! Einhorová Marta! Engel Alex! Engelová Vilma! Ehrenberg Nathan! Ehrenbergová Rosália! Paragrafu jmenujem Antona Prtka. Prtka, správcu štovského obchod. Lautman na straž. Tak, a zo dňa na deň je z teba poháč. Hovlik môžeš hodiť do ajza. Pláč. Zavý pekár. Rosman Marek. Kto? Gut Peter. Nepoznám. Gutman Armi. Pán Jakob. Áno a Klára. Alás Ivry. Handler Benjamin. Handler Rachel. Handler David. Obnovi Emanuel. Hoveda! Hoveda! Uf, Menaše! Ávar Valmíria! Kac Jozef! Kac? Čo vám urobil Kac? Trtože vám olivte sprosté papule! Banda! Banda gardistická všimavá! Lajnová Notra! Lajnová Agneša! Pán Peter! Pán Ignát! Garantujem. Ručím vám za to, pani Lautmanová. Ani vlas na hlave, ani vlas sa vám nesmie skriviť. Nedopustím. Rozumiete? Aj nebych. Áno. Nebych. Presvedčite sa na vlastné oči. Teraz len čušte. Hačkajte si pekne na ryti. Ale ani muk. Nikto nesmie nič vidieť, nikto nesmie nič počuť. O všetko sa sám postaram. No, rozumiete. Das ist gewesen, ein besser Krieg, soll man sehen, noch keinem Schabes Schulung zu machen. Všetko bude v poriadku. Balážo gardistického. A stráž! Židia, počúvajte! Náš zákon je ľudomilný. A hoci ste inoverci, za to sa ešte nikomu neublíži. Potrestáme však nemilosrdne každého, kto sa vzoprie zákonu, a to sa vzťahuje na Žida či nežida. To nech si každý dobre rozmyslí. Bielý Žid je horší než obyčajný Žid, lebo nie je Žid, ale pomáha Židovi. A preto volám, není dôvodu prepadať panike a strachu. Je vojna, idete len na práce. Strava v pracovnom tábore je dobrá. Smiňa,
Tak ty si ma chcel dostať. Chodí do školy, remeselníci budú pracovať v bieliach, starci budú starobíci. Pocestujete vlakom, nábor je nedaleko. Taká to je pravda. A toto som vám chcel povedať vo vašom vlastnom záujme. Christus. Blau. Früh Elias. Mittelmann. Kinder. Päckler. Der Ruf. Wo steht sich du? Wohin gehen sie? Wir wollen es schon noch. Ich verstehe nicht. Tu nur. Co się to tam dzieje? Ja nic nie rozumiem. Nie czujesz, co się pytam? Co? Co, że tak cywasz? Sem. Zavaliť rýchlo veci, kým je čas. Ja vám pomôžem. Môžete si zobrať 30 kg. 30 kg. Viete, čo to je veci? A teraz, radšej sa dajte zapísať. Oni vás aj tak pošlú domov. Čo by si tam s vami počali? Mladí to už je, ale čo s babkami a detkami? Niečo je. Kompot. Že ja šalená? Або швецо, шано. От вчора ще спити. Знаєш, що є субота, а мені назло, що твіраш обход. А нараз прийдеш, а пакуєш мої веці. Кричиш на мене. Наганеш мій страх. Що ще роби? Повез, що ще роби? Я вім, що са роби. Там тих са спитайте, що са роби. Ведь що я? Nikomu som nic zlého nechcel. Čo som ja? Odrobinka. Nič. Nula. Čo ja môžem?
Ale ty, baba, ty mi nechceš rozumieť, ja viem. Znova upozorňujeme, idete na žiadne práce, idete nedaleko. Všetci musíme robiť, na to je zákon. Zákon, rozumeli ste? Počujete? Nedajte čo tam hlásia? Politickými rečami. Všeli, čo sa hovorí, ale to sú len reči neprátela. O každého sa postaráme. No a teraz dávajte dobrý pozor. Počujete? Starí a chorí no, pôjdu počúvajte. Na osobu. Rodiny zostanú pohromade. Jak ste očuli veliteľa, zachovávame ľudskosť. A za to, že ste Židi, sa nikomu nič nestane. Zákon je zákon. Ale to sa zákon. Zákonu, nedá sa nič robiť. Zákon. Nerozumím. Ľudomilný zákon. A ja nerozumím. Ja nerozumím. Poď, ja nerozumiem. Ale nebojte sa, pani Lautmanová. To nebude také zlé. To nebude také zlé. Pôjdete, oni vás zasentírujú a povedia neschopná. Môžete sa vyhovoriť na hluchotu, alebo na gicht. Alebo viete čo? Poďte. Poďte. Nebojte sa, poďte. Poďte. Poďte sa rozlúčiť so susedkami. Myslíš, že ti vypravia zvláštny vlak? Co? Co? Áno, transport. Myslíte, že nám vypravia? Jaký transport? Á, pozrite. Židov transportujú. Všetkých do jedného. Myslíte, že vás si tu nechajú na plemeno, či čo? Pani Lautmanová, prosím vás, pre Boha, pre toho vášho Mojžiša a všetkých vašich svätých, nedonúďte ma, aby som vás tam musel vyhodiť násilím. Mám vám ešte viac kričať do ucha, či čo? Kuchár, to je kuchár. Toho zbili, strašne ho zbili a ako psa vyhlásili ho za bielého Žida. Weiser Jude, Jude. Áno. Jude. Jude. Pogrom. Čo? Pogrom. Pani Lautmanová! Hej! Neutekajte! Počkajte! Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Čekám! Otvorte! Otvorte! Pani Lautmanová, majte rozum! Keby som chcel, pani Lautmanová! Pusťte ma! Nepustíš ma! Ja viem, že si tam! Viem, že nie si hluchá! Dobre viem, že sa len pretvaruješ, ty baba jedna! Pretvaruješ sa, aby si o mne po vojne mohla vypovedať, aký som ti bol krutý barizátorom! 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 Tu si baba jedna. Ty si myslela, že keď sa zamkne, že ja sa k tebe nedostane. Ale to sa teda mýliš. Viem, že nie si ucha. Viem, že sa len pretvaruješ. Pôjdeš ako všetci ostatní, aby si vedela. A už aj. Ja za to nemôžem, pani Lautmanová. Buď by ja, nebo ja. Nedá sa nič robiť. Nech vám Boh odpustí. Nech tiež nech odpustí. Ale poďme. Poďme! Zmizni! Ja sa odliezť nedám, tam nepôjdeš, baba! Musíš! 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 Von! Von! Okamžite von! Vrať sa! Marš! Marš! Nehnevajte sa, pani
Odpustě. Odpustě, paní Lautmanová. Já jsem nechcel. Naozaj. Já jsem nechcel. Já jsem myslel, paní... Ale netreba sa báť. Nemusíte sa báť. Už je po všetko. Zavrite obod. Preboha, pani Lautmanová, Kolkovský ide. Schovajte sa do pivnice, kdekoľvek lesa schovajte. Choďte preč. Musím zavrieť obchod. Ale načo teraz obchod? Ja som vedel, že príde, ja som to vedel. Preboha, choďte preč, ide! Choďte preč, schovajte sa! Choďte preč! Choďte preč! Choďte preč! To boha! Ja sa nedám zastreliť! Policia! Ja sa nedám zastreliť! Ja sa nedám zastreliť! Kolo! Zanzo! Pust! Pust! Zanzo! Lautmanová, môžete ísť. Už je všetko v poriadku. Pani Lautmanová, čo je s vami pre Boha? Pani Lautmanová! Ježiši Kriste, pani Lautmanová. Danko, poď.
Essence.